Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Jozef Maxoň a občas spravujem túto našu stránku NFT čistiace prístroje. Chcem vám ukázať v prípade súťaží, ktoré aplikácie používam na výber víťaza, napríklad z príspevkov alebo z reakcií. Nájdeme si nejaký najvhodnejší príspevok, ktorý má viacej reakcií. Tento sa mi asi celkom podaril, príspevok. Som to robil formou cinemagrafu, dokonca až 30 000 a 19 000 pozretí. Aj keď je reakcií pomerne málo, ale zapáčil sa pravdepodobne podľa toho, ako sa rozšíril. Tu sú niektoré príspevky zase, ktoré dávam na spestrenie, aby sme nenudili ľudí len našimi nejakými gifmi alebo príspevkami. No a toto bol tiež jeden z takých úspešnejších. Vlastne je to tiež cinemagraf z fontány v Košiciach, kde sme mali 69 reakcií a bolo 29 príspevkov. Povedzme, že chcem urobiť, alebo bola robená súťaž na takýto príspevok. Výhercu mi pomôže určiť alebo vylosovať aplikácia Fanpage Karma. Toto je ona. Do tohoto riadku vložíme vlastne URL príspevku. Dostaneme sa k nej tak, že klikneme vlastne na riadok uverejnenia a v hornom riadku získame adresu. Vložíme do tohoto riadka a klikneme na výber víťaza. Vidíme, že v tomto príspevku sme mali 59 lajkov, 7 super, 3-krát údiv, 29 komentárov, 3 zdieľania. Táto aplikácia nám vyberie víťaza z komentárov formou zo všetkých komentárov, alebo jeden z tých, ktorí aj lajkli, aj komentovali, ak by bola taká podmienka, alebo toto je vlastne komentár, ktorý získal najviac lajkov iných. Z reakcií nám vyberie vlastne víťazov takto. Z jednotlivých reakcií, teda like, super, úžas, alebo zo všetkých reakcií máme túto víťazku. Takže víťazov máme určených, už podľa zadania súťaže si teraz len vyberieme, ktorý to bude. Máme tu pripravený aj certifikát pre víťaza, keď sme si povedali, že buď to bude z reakcií, alebo ak sme si povedali, že to bude z komentárov, tak zo všetkých komentárov pretiahneme obrázok do vlastne pripraveného certifikátu a môžeme stiahnuť certifikát a zavesiť na stránku alebo poslať víťazovi. Jedna z možností. Pokiaľ by sme chceli víťaza zo všetkých reakcií spolu a len jedného, teraz môžeme buď z týchto dvoch, povedzme, mien vylosovať jednu výherkyňu, čiže z dvoch mien vyberieme jednu a budeme to mať z krku, alebo ak to chceme robiť od začiatku, ako som spomínal, do Excelu si vieme pomocou tejto aplikácie zoradiť vlastne všetkých zúčastnených. Hej. Tuto sú aj zobrazení a vidíte, že nám stiahlo súbor, ktorý keď si otvoríme, tak tu máme lajky, super, údiv a komentáre. Viete pracovať s Excelom, takže musíme povoliť úpravy, lebo by nás to ďalej nepustilo. Takže skopírujeme si prvý riadok
Hej, prehodíme si trebárs mená tak, aby sme si urobili jeden zoznam. Zo všetkých zúčastnených. No, takže z tohoto zoznamu potom môžeme vylosovať víťaza buď tak, že v aplikácii Random, hej, môžeme tam nahrať tieto mená a vylosovať jedného, alebo teda si sem dáme ešte 1 až x mien a vlastne podľa čísel v randome vylosujeme víťazné číslo a podľa toho, ktorému menu bude to číslo prislúchať, budeme mať opäť víťaza, alebo vyberieme si mená, no a aby to bolo zaujímavejšie, ja používam aj takúto aplikáciu, toto je príklad, kde si to môžete vyskúšať, keď si vložíte sem vlastne zoznam, máte tu celý menný zoznam a môžete takýmto spôsobom vybrať víťaza. A máme víťaza zo všetkých zúčastnených. Takýmto jednoduchým spôsobom. Toto je program, ktorý sa volá classtools.net. Alebo je to aj taký trošku zábavnejší spôsob. Môžete víťaza vylosovať na automate. Takže lúčim sa, priatelia. Ak som pomohol pri losovaní víťaza, teší ma, moje meno je Jozef Maxoň a vy už viete, že sa občas pohrávam a spravujem stránku NFT čistiace prístroje. Upratovanie naozaj nemusí byť drina. A budem sa tešiť, ak mi zase vy poradíte niečo, čo ja neviem a dostanem sa ďalej. Pekný zvyšok dňa.